Pokračujeme v dôchodkovej téme. Dopozeraj štvrtkovú minútovku dnes poďme na to, 60 sekúnd. Dnes si povieme 3 dôležité veci. Čo je to ten dôchodok? Je to miera náhrady. Dôchodok treba chápať, že je to miera náhrady môjho príjmu. Druhý bod. Nie je dôležitá suma, ktorú dostaneme na dôchodku, ale čo si za tú sumu od tých pár rokov kúpime. To je dôležité. Čo si za tú sumu dokážeme od tých 10, 20, 30 rokov kúpiť a vzorec na výpočet dôchodku, priemerný osobný mzdový bod, máš v dôchodkovej prognóze, krát odpracované roky, takisto údaj v dôchodkovej prognóze, krát aktuálna dôchodková hodnota. Toto je vzorec na výpočet dôchodku. Verím, že si dopozeral video, pošli známemu alebo si ulož, pretože 3 dôležité veci, ktoré si sa dozvedel, sú tu.